Handlovskí basketbalisti odohrali v uplynulom týždni dva zápasy, v ktorých sklamali, ale aj potešili svojich fanúšikov. Najskôr v stredu 31. januára cestovali do poslednej Spišskej Novej Vsi. Očakával sa vyrovnaný zápas, v ktorom Handlová zabojuje o body. Platilo to len v prvom polčase, ktorý skončil 41-43 pre MBK. Druhá časť zápasu už bola v réžii domácich, vyhrali ju o 20 bodov a celý zápas 91-73. Po sklamaní z prehry v Spišskej Novej Vsi v 29. kole hostili Handlovčania v sobotu 3. februára ťažkého súpera Levických Patriotov. Po zlom vstupe do zápasu MBK vyrovnal, dostal sa aj do vedenia, ale prvá štvrtina sa skončila 27-27. Handlová bojovala aj v druhej štvrtine, favorit však túto časť vyhral o 6 bodov 19-25. Rozhodujúca pre výsledok zápasu bola tretia 10-minútovka. V nej domáci na čele s 29-bodovým Tajsom a výborným Haviarom bojovali ďalej a vyplatilo sa. Do poslednej štvrtiny nastúpili týmy za stavu 76-72. Rozbehnutých, nadšene hrajúcich Handlovčanov už Patrioti nedokázali zastaviť a Handlová vyhrala 185 po štvrtinách 27-27, 19-25, 30-20 a 24-13.